Vážené dámy a páni, uvedomujeme si, že momentálne je mimoriadne vážna situácia a je potrebné, aby všetky štátne orgány pracovali 7 dní v týždni, 24 hodín denne na riešení následkov krízy spojených s koronavírusom. Dnes som prebrala úrad vicepremiérky pre investície a informatizáciu a okamžite sme začali pracovať na tom, aby sme mohli eurofondy, ktoré sú nezazmluvnené alebo voľné, aby sme ich mohli použiť tam, kde sú najviac potrebné, na zmiernenie krízy koronavírusu. V súčasnosti stav je taký, že máme 4 miliardy nezazmluvnených finančných prostriedkov na jednotlivých riadiacich orgánov. Tieto 4 miliardy je potrebné okamžite urobiť audit výziev, ktoré v súčasnosti bežia. A tie výzvy, ktoré sa dajú presunúť alebo preložiť, je potrebné tak urobiť, aby sme tieto 4 miliardy eur mohli použiť tam, kde sú najviac potrebné. Takisto sme v komunikácii s Európskou komisiou, kde požadujeme, aby pravidlá pre Slovenskú republiku boli čo najflexibilnejšie. To znamená, aby sme mohli prostriedky presúvať medzi jednotlivými prioritnými osami a okamžite ich použiť tam, kde ich Slovensko a ľudia najviac potrebujú. V súčasnosti sú také tri najväčšie oblasti, kde bude potrebné presúvať eurofondy. Jednou oblasťou sú malé a stredné podniky, druhou oblasťou sú zdravotnícke zariadenia a tretou oblasťou je operačný program ľudské zdroje, to znamená na pomoc ľuďom, ktorí buď sú v karanténe, nemôžu robiť, alebo sú najviac postihnutí následkami koronavírusu. Komunikujeme s Európskou komisiou, budeme sa snažiť, aby tie pravidlá na použitie eurofondov boli čo najflexibilnejšie a 4 miliardy eur, ktoré sú zatiaľ nezazmluvnené, sa budeme snažiť okamžite presmerovať tam, kde sú momentálne najpotrebnejšie. Nech sa páči otázky. V prvom rade pomoc treba presmerovať na vybavenie zdravotníckych zariadení a zdravotníckeho vybavenia, podporu krátkodobého zamestnania učiteľov, vzdelávacích programov. Takisto treba presmerovať finančné prostriedky na zvládanie mimoriadnych udalostí, ktoré pôjdu z rôznych operačných programov a na podporu malých a stredných podnikov a živnostníkov. Minulú vládu je pravda, že som kritizovala za to, že čerpanie eurofondov je veľmi pomalé, ale čo je veľmi dôležité tu povedať je, že nám prepadlo veľké množstvo eurofondov práve kvôli pomalému čerpaniu. Nám prepadlo len za rok 2018 viac ako 100 miliónov eurofondov, ktoré keby nám neprepadli, tak teraz by sme ich už mohli použiť oveľa efektívnejšie. Čiže nie som rada, že sa eurofondy nečerpali načas a zmysluplne, pretože kvôli tomu sme o tie peniaze prišli. Na druhej strane tým, že to čerpanie je na takej, poviem to tak, malej úrovni, 30% z celého objemu peňazí, môžeme teraz tieto prostriedky presmerovať tam, kde sú potrebné. Samozrejme, v súčinnosti s Európskou komisiou a sme s nimi v stálom kontakte. Nepredpokladám, že túto sumu 4 miliardy teraz vyčerpáme v nasledujúcich dvoch mesiacoch, ale bude rozložená do konca roka a budeme ju treba identifikovať v prvom rade priority za každý rezort.
a tam sa snažiť vypísať jednoduché výzvy, výzvy, kde nebude potrebná akákoľvek byrokracia a kde tie peniaze môžeme použiť skutočne veľmi rýchlo, lebo potrebujeme, aby tí, ktorí najviac tieto peniaze potrebujú, aby ich mohli urýchlene čerpať. Budeme sa snažiť, aby sa peniaze mohli použiť aj na tento účel v rámci operačného programu Ľudské zdroje. Už prebehla komunikácia so všetkými rezortami, ktoré si musia spraviť audit vyhlásených výziev a nevyhlásených výziev, musia si spraviť audit voľných finančných prostriedkov a následne spoločne spravíme revíziu toho, čo je potrebné a čo je urgentné. A na základe toho tieto peniaze presmerujeme tam, kde ich treba. Máme termín, čo najrýchlejšie a rezorty o tom vedia. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.